Príjemný dobrý deň, sledujete náš 24 podcast. Moje meno je Barbora Jánošová, no a dnes tu vítame Rastislava Káčera, úplne čerstvo menovaného ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem a ďakujem za pozvanie. Ďakujeme my, pretože viem, že máte toho veľmi veľa teraz na začiatku. Už ste sa vlastne tu zabývali, pretože pre nás je prvenstvo aj to, že my vlastne sme prvýkrát mimo štúdia, my prvýkrát sme prišli za našim hosťom, čiže už tu máte nejakú fotografiu, niečo osobné? Ďakujem pekne, veľmi si to vážim, že ste tu prišli za mnou. Ako vidíte, táto kancelária dýchá novotou, pretože pán minister Korčok nedávno nechal vymeniť parkety, keď som prišiel, ešte úplne voňali, ako keď boli čerstvo položené, urobil tu zmeny, nejako pomenil niektoré veci tu v zariadení, čiže prišiel som do úplne prezariadenej kancelárie. Už som tejto kancelárii bol tisíckrát. Do tejto budovy som sa sťahoval z Incheby, neviem, kedy to bolo, v ktorom roku, niekedy v 98, keď som sa vrátil z Bruselu, čiže to moje domáce prostredie, ale viete, ja som sa tu nemohol ešte udomácniť, lebo ja som sa ešte neodsťahoval, ja som jednoducho odchádzal v takom zhone s troma oblekmi, troma kravatami a štyrmi košelami, pretože som nevedel, aký bude koniec, aký bude priebeh tohoto všetkého. Nevedel som, že vlastne sa ani nebudem môcť hneď vrátiť, aspoň si odsťahovať také tie bare essentials. Takže ja som sa nemohol zabývať, lebo som sa ešte neodsťahoval. Čiže divákom poviem, alebo poslucháčom, že vlastne vy ste prišli priamo, vy ste boli predtým veľvyslanec v Prahe. Áno. Takže vy ste vlastne priamo odtiaľ prišli sem. Čiže ani fotografia tu nie je zatiaľ nič také, že osobné. Nemám tu absolútne nič osobné, ale celá táto budova je svojím spôsobom osobná, pretože som v nej strávil toľké roky, vystriedal niekoľko kancelárií a je to môj domov. A čo ste, ešte taká otázka na rozbehnutie, čo už ste stihli urobiť vo funkcii za tých viac ako 24 hodín? No všeličo som stihol urobiť, pretože už po menovaní pani prezidentkou stretol som sa bezprostredne s kolektívom, s kabinetom ministra, čo je relatívne široký podporný tým pracujúci priamo pre ministra. Rokovanie vlády? Rokovanie vlády dneska. Znova, nebola to úplne nová skúsenosť, lebo v dvoch vládach som bol ako štátny tajomník. Ministra som zastupoval často na rokovaniach vlády, na rokovaniach legislatívnej rady vlády a tak ďalej. Čiže ani ten priestor, ani ten štýl, ani ten spôsob nebol tak nový. Ale bolo to veľmi príjemné, bola veľmi intenzívna debata, absolvoval som neformálny obed s kolegami vo vláde, absolvoval som stretnutia čašu vína s kolegami, s vedením ministerstva, generálnymi riaditeľmi, kľúčovými riaditeľmi ministerstva. Absolvoval som dva rozhovory, toto je tretí, takže a viacej už ani nestihnem, lebo by som už toho odpadil. Postihal som toho dosť veľa. A ešte mi povedzte, už ste si zvykli na to oslovenie, pán minister, reagujete na ňa? Nezvykli. Stále mi je to cudzie, lebo 20 rokov som oslovovaný pán veľvyslanec a za 20 rokov sa vám to prilepí tak pod kožu, že jednoducho neviem, niekedy proste na to sa mi zdá, že oslovujú niekoho iného. Dobre, ale ja vás teda už budem oslovať, pán minister. Aby sme vás predstavili, tak vieme, že ten životopis poznáme už z médií váš, ale aby som to teda zhrnula, čo je aj pre mňa dôležité teda povedať, vy ste skúsený, dlhoročný, špičkový diplomat a čo je dôležité povedať? Vy ste boli pri takých veľmi dôležitých momentoch pre Slovensko. Možno ste nestali v žiari reflektorov, boli ste ale kľúčová postava. To bol vstup Slovenska do NATO, to bolo zrušenie vízovej povinnosti Spojených štátov pre slovenských občanov. A čo ešte spomeniem, keď tu bol v roku 2005 George Bush, ak sa nemýlim, opravte ma, tak vlastne vy ste stáli za tým, že sa nakoniec vlastne prišiel, že si vybral Slovensko. Áno. A k tomu sa dostaneme. Ako by ste sa predstavil vy? Ja neviem, ja sa stále predstavujem, keď sa ma spýtajú priateľe, ja sa stále predstavujem, v angličtine taký pekný výraz, ťažko sa prekláže, country gentleman, a ako pán z vidieka, tak sa považujem za človeka z vidieka, ktorý sa stal diplomatom, je diplomatom 30 rokov, a je toto moja domovská inštitúcia a diplomáciu som nikdy nebral ako profesiu, ako niečo, čo ma nutne živí, ale niečo, čo vnímam ako, a nech to neznie ako klišé alebo nejaká fráza, ale ako poslanie. A preto tie hodnoty zahraničnej politiky. Ja si tým ako tá ponovembrová generácia a to, čo ste povedali, že nie v žiari reflektorov, ako ja si to nazval s ministrom odchádzajúcim, keď sme sa rozprávali, tak hovorím, vieš, my sme boli tí robotníci, my sme boli tí ponovembroví robotníci, ktorí to, čo tí lídri vytýčili a ten koridor, ktorý otvorili, tak potom musel niekto pribehnúť s lopatami, s krompáčmi a s buldozerom a jednoducho tú cestu vytýčiť, vybetónovať, vyšlapať, proste ísť a vydreť to jednoducho, lebo to tak bolo.
Viete, do toho NATO, keď poviete, mnohokrát teraz sa smejeme, čiže a tú Ukrajinu a netlačte ju do NATO. No nás nikto nikdy do NATO netlačil. My sme sa o to uchádzali a bola to teda pekelná práca. A keď som s Mikulášom Dzurindom odovzdával ten inštrument o pristúpení, čo zanedlho odovzdá Švédsko a Fínsko, jedna stránka podpísaná prezidentom, pristupujem, a tak mu to podávam a hovorím mu, Miki, hovorím, toto je možné, hovorím, jedna strana, jeden podpis a 10 rokov zasratej roboty od rána do večera. Toto si ešte pamätám, presne tak. A ja sa vás teraz budem pýtať trošku aj na politiku, pretože vy ste síce boli, ak sa nemýlim, štátnym tajomníkom už, ale to predsa len súviselo práve s tým našim vstupom do NATO. To bola taká trochu iná politika. Bol som v dvoch Dzurindových vládach, som bol v obidvoch. A teraz ste ako minister trošku ako tak politicky niekde inde. Vy ste ako v tomto sme, pokiaľ ide o politické názory, tak trošku pre mňa ako taký čistý list. Preto sa na to budem vlastne pýtať, aby sme si vedeli predstaviť, ako bude vyzerať to vaše pôsobenie. A úplne logicky prvá otázka, ako sme hovorili, zastihla vás tá ponuka stať sa ministrom ako veľvyslanca v Prahe. A už to teraz asi nie je tajomstvo, kto vám tú ponuku dal? S tou ponukou prišiel za mnou minister Naď v mene premiéra. Volal mi, že sa chce stretnúť. Prišiel za mnou domov a prichádzam za tebou s premiérovým mandátom a s odkazom a veľmi otvorene. Je to človek mne blízky. Poznám ho ešte z čas jeho študentovania na univerzite. Chodieval som tam prednášať. Jaro so mnou organizoval diskusie a potom v rôznych polohách sme sa stretávali a mám o ňom vysokú mienku, je to veľmi fundovaný človek, ale máme taký ľudský, veľmi priateľský vzťah. Podľa mňa aj v tejto vláde odviedol skvelú prácu, takže s tou ponukou mene premiéra prišiel za mnou Jaro Naď. A váhali ste, alebo ako rýchlo ste sa rozhodli? Viete, čo ja vám to poviem, a pozrite sa, akože môže to vyzerať tak trošku transcendentálne, bosorácky. Ja som nad tým vôbec nerozmýšľal a vôbec som takú ambíciu nemal a skutočne som ministrom nechcel byť, pretože mi to len komplikuje život. Môj veľvyslanecký život bol veľmi komfortný, veľmi pohodlný, lepšie zaplatený. A keď to tak preženiem, v Prahe som sa cítil strašne doma a bol som tam kráľov diplomatických salónov, tak ako možno žiaden iný veľvyslanec. Ale ja ten ráno, keď ja raz za mnou prišiel, som sa zobudil. Zobudil som sa, pozrel som sa do okna a povedal som si, oni mi to ponúknu a čo im na to poviem. A cítil som to absolútne jasne. A 3 hodiny na to mi Jaro zavolal, a že kde som a že či by sme si nedali jednu kávu. A v tej chvíli som vedel, že s čím za mnou príde. Takže som mal 3-hodinový intelektuálno prežívací náskok v tom, aby som vedel, čo mu na to poviem, aj čo sa ho spýtam. Takže tak sa to udialo. Čiže hneď ste na to kývol? Hneď som na to kývol, bol som na to pripravený, ale hneď som na to kývol po 3-hodinovej debate a 3 gin tonikoch, kedy sme si to, aby som prežuli a prebrali z každej strany. Vy ste dodali, že čo mu na to ešte poviem? Vy ste si kladli nejaké podmienky, alebo mali ste nejaké Nechcem otázky? To takto stavať, že som si kladol nejaké podmienky, mal som otázky. Dalo by sa možno povedať, že som aj nejaké podmienky si k tomu dal, ale nechcem, aby to vyzeralo nejako ultimatívne alebo podmienečne. A aké to boli? Nechcem o tom hovoriť, ale na všetkom sme sa dohodli. Vy ste uverejnili pár hodín po tom, čo vás pani prezidentka menovala, taký veľmi osobný status na sociálnej sieti. A budem parafrázovať takú vašu kamarátku, ktorú tam spomínate, ona použila slovo mrdník, že ano. Prečo idete do toho mrdníka? V nitrianskom, ja som nitrianskom dialekte. Moja otázka je, že je to naozaj mrdník? Viete, to mi vypovedzte. Viete, ja som insider, ja som vnútri, ale ja si myslím teda, že monitorujeme tú atmosféru spoločenskú, ktorá tu je, a ten pocit takého napätia, také dezorganizácie a takého všeobecného mrdníka, myslím si, že tu vládne. A myslím si, že vládne viac, ako by vládnuť mal. A do tej miery, ako poznáte ma, používam sociálne siete, hlavne Facebook a komunikujem často aj veľmi osobné veci. Ja som sa dopracoval do stavu, kedy pred dovolenkou v auguste som deaktivoval účet, lebo ja som myslel, že ma už trafí šlak z takej porazeneckej, skeptickej, deštruktívnej, apokalyptickej nálady, ako keby ľudia cítili ten mrdník s takou intenzitou, ako v skutočnosti ani tu nie je. A kto sa to môže? Viete, je v tom politika? Je v tom aj politika, ale viete, politika vychádza z toho,
ako akým spôsobom vibruje tá spoločnosť, akú energiu a tvoria. Samozrejme, je to previazaný cyklus, ktorý sa dostáva občas do takých špirál, že sa vzájomne hecujú. Určite dobrý sociológ by to vedel vysvetliť. A myslím si, že je čas aj ukludniť túto špirálu. A prosím, pekne, akože pamätajme sa. Máme tu niektoré veci, ktoré sme nemali. Nemali sme vojnu v susedstve, nemali sme to, že od druhej svetovej vojny nejaký štát v našej blízkosti spochybní vôbec existenciu svojho suseda, chce ho anektovať, vraždí jeho občanov a my sme na hranici toho konfliktu. Keby ten sused sa nebránil, konflikt je už možno dneska fyzicky na našom území. To sme nemali. Nemali sme takú pandemickú krízu, ako bol COVID a jej dôsledky. Čiže máme niektoré externality, ktoré ovplyvní, nevieme a sú faktom, ale ich máme, sú našou realitou. Ale zasa, viete, na druhej strane, aby sme my chytali apokalyptické scenáre z toho, že budeme si možno, by bolo fajn, keď sme menej kúrili alebo znížili spotrebu. Keď som to povedal môjmu nebohému starému otcovi, ja som z 5 generačnej rodiny, keď som to povedal mojej prababke, alebo mojej praprababke, keď som povedal, babi, vieš čo, ak máme menej kúriť, ale mi nevedela, o čom hovorím. Pretože pre tých ľudí bolo tak samozrejme, že chápu, že dobre, tak je horší rok, tak zjem menej, alebo sa musím uskromiť, alebo jeden rok si musím ušetriť. Nikto by nad tým ani nerozmýšľal nad takýmito jednoduchými vecami. Čiže idete do toho vlastne, lebo chcete aj prispieť k upokojeniu tej situácie? Dve veci. Prvá vec, samozrejme, jedna je navonok a jedna je dovnútra. Navonok je tá vec, že veľmi mi záleží na tom, aby sme udržali kurz zahraničnej politiky a naplňali programové vyhlásenie Hegerovej vlády, lebo Heger pokračuje s jeho vládou a jeho vláda má mandát a má programové vyhlásenie. A na tom mi veľmi záleží. Je kľúčových 6 mesiacov. Potrebujeme udržať spojeneckú jednotu, európsku jednotu, podporu Ukrajiny. Je tam niekoľko vážnych zahranično-politických cieľov, ktoré chcem, aby zostali nespochybnené. A zároveň mi záleží, aby sa udržala stabilita tejto inštitúcie zahraničnej služby ako takej. To je prvý dôvod. A druhý dôvod je ten vnútorný. Viete, pretože tu sa doma komunikuje cez rôzne konšpiračné weby, ale aj v tej panike toľko takej hlúposti a takého... Ja neviem, ako by som to nazval. A samozrejme, že chcem byť aj hlasom dovnútra. Hlasom nie, ktorý by som podal dávať do vyšších otáčok tú špirálu tej paniky, ktorú tu máme, ale prosím, veď sa skľudníme, zamyslíme sa nad sebou. A majme troška zdravého rozumu, aj trocha seba dôvery, aj trocha seba úcty, aj všetkého. Ja rozumiem. A ešte posledná otázka k tomuto, k tej motivácii, lebo rozumiete, vaša kamarátka hovorí o tom mrdníku a nebojíte sa, že predsa len budete musieť robiť nejaké kompromisy politické, že sa kvázi zašpiníte po tom, čo teda ste budovali roky tú svoju kariéru? Som 30 rokov čitateľný človek, 30 rokov mám osobnú históriu, 30 rokov konzistentne zastávam tie isté názory. Je to vygooglovateľné, môžete si vybrať staré rozhovory, ešte v denníku, týždenník to bol Domino, ktorý robil Štefan Hríb so mnou, ktorý mal veľký titulok Mr. NATO. A porovnajte, že v čom sa moje názory líšia za tých 30 rokov. A myslím si, že sa nelíšia ani hodnotovo, stále som ten istý človek. Mám 57 rokov, už som starý chlap a jednoducho už sa mi neoplatí ten názor meniť. A ani by som to celkom nedokázal. Takže v tomto chcem byť konzistentný a ani nedokážem inak. Zašpiniť, viete, niekedy sa zašpiníte bez toho, aby ste sa o to pričinili. Angličtine je taký pekný výraz, že niekedy shit hits the fan. A nebudem to radšej prekladať, lebo by to znelo vulgárne. Ale proste niekedy sa stane, že frkajúce exkrementy vás nechtiac trafia, ale jednoducho... Viete, to je súčasť jobu a som si toho vedomý a moja motivácia je ušľachtilá a rizik som si vedomý. Dobre, poďme ďalej, teda poďme k tej samotnej vláde, ktorú ste spomenul. Vy ste, aj ste to teraz spomínal, vy ste sa nebali prejaviť svoj názor alebo svoj postoj, či to bola tá dúhová vlajka vyvesená na veľvyslanectve ešte v Budapešti, alebo keď vtedy ešte premiér Igor Matovič cestoval do Budapešti rokovať o Sputniku a namiesto teda diplomata ho sprevádzal poslanec Dimeši. Tiež ste vyjadrili svoj názor, mám pocit, že ste to hovorili také, že niečo, snáď sa mi to iba sníva. Nie. Dnes budete sedieť vlastne vo vláde aj s Igorom Matovičom a s tými ľuďmi, ktorých ste kritizovali. To je, myslíte, že to bude v poriadku? Že to bude fungovať? Oddelme to takto. Ja som
ja nekritizujem, ja takto, keď sa mi niečo nepáči v politike, vo verejnom živote, tak sa snažím byť nie osobný. Ja nevnímam kritiku ako osobný spor. Uh-huh. A je to veľmi dôležité, pretože a dneska je to možno zriedkavé, pretože ľudia veľmi radi personalizujú tie spory, používajú rôzne osobné nálepky, škaredé oslovenia. Ja to nemám rád. Spor je vždy vecný. A treba riešiť meritum toho sporu a nie kto je súčasťou toho sporu a začať si vymieňať nadávky a ja neviem čo, lebo potom je cesta zahrúbaná a ťažko sa dopracuje človek výsledku. Čiže ak som ja niekedy niečo kritizoval, tak som sa vždy snažil kritizovať to, čo sa deje a nie konkrétne osoby. Aj v tých vyhláseniach nikdy to nie je atribuované a nikdy tam nie je nikto oslovovaný a nikdy tam nie je nikto nálepkovaný. Jednoducho, ja som sa snažil povedať, toto je nesprávne konanie a toto by malo byť správne konanie. Respektíve v istých situáciách stačí len pomenovať to, čo je pani prezidentka, to robí často veľmi dobre, keď povie, toto sú moje hodnoty, takto veci majú fungovať. To a tým sa vymedzí a tým je jasné, že to, čo je iné, nie je v súlade s tými hodnotami, ktoré presadzuje ona. No a čo sa týka konkrétnosti, ja som bol vymenovaný na následke oslovenia návrhu premiéra Hegera. Som člen vlády premiéra Hegera. A všetci ostatní ministri sú moji kolegovia a beriem ich ako kolegov. Nemienim ich osobne kritizovať, ale určite sa nebudem hanbiť pomenovať, ak budú nastávať situácie, v ktorých som ja nekomfortný. Ale 100% nemám ani túžbu, ani potrebu, ani to nie je môj štýl, aby som... Rozumiem. Predsa sa môže stať, že sa vy dostanete, ale respektíve niekto iný bude používať vaše meno v nejakom kontexte. Ja iba spomeniem, napríklad už pán poslanec Dimeši aj vlastne sa vyjadril, že žiada záruky, že budete teda fungovať bez nejakých provokácií. Na druhej strane vieme, že pán Matovič teda vyvoláva v určitých ľuďoch aj obavy z toho, že ako budú spolu komunikovať. Koniec koncov to je ten dôvod, prečo tu vlastne... už nesedí pán minister Korčok. Nemáte čo je škoda. Nemáte z toho obavy predsa len? Nie, nemám vôbec, absolútne. A ako vy vnímate to, čo sa stalo vlastne? Čudujete sa Saske, že to urobila, alebo ich chápete? Nie, nečudujem, ale bol by som býval veľmi rád, keby bola koalícia pokračovala. Uh-huh. Aj keď Jaro za mnou prišiel, pre mňa je absolútna priorita to, aj občianska, aj profesionálna, aby koalícia pokračovala. Urobte všetko preto, aby koalícia pokračovala, minister Korčok bol minister, Ivan bol vynikajúci minister, podľa mňa najlepší minister, a nevravím, že sme nemali kvalitných ministrov aj pred ním. Eda Kukana som vyslovene ľúbil ako veľmi blízkeho človeka. S Mirom Lajčakom som mal vynikajúci vzťah, bol to veľmi korektný, profesionálny minister. Ale Ivan bol, by som povedal, s náskokom konskej dĺžky iná liga ministrov a ja som mal tým aj absolútnu dôveru, aj priateľskú náklonosť, poznáme sa vyše 30 rokov. Uh-huh. Je to môj najbližší človek v tejto službe, nikoho nemám takého blízkeho. Pre mňa by bol býval absolútne z môjho egoistického pohľadu ideálny scenár, stabilná koalícia, dobré programové vyhlásenie vlády, Ivan Korčok ako minister zahraničných vecí, a ja ako pohodlný veľvyslanec v Prahe, že to ako fantastický scénar. No bohužiaľ, viete, 34 rokov som bol ženatý a chcel som, aby ten stav pokračoval, až kým nás smrť nerozdelí. A úprimne som to chcel, nepodarilo sa mi to. Niektoré veci človek proste úprimne chce, aby tak boli, ale nevídu a musí v tej situácii pokračovať ďalej a sa s tou situáciou vyrovnať. Posledné dve politické také otázky, že myslíte si, že premiér Heger urobil správne, že sa rozhodol tak, ako sa rozhodol, keď bol postavený pre to ultimátum? Áno, áno, absolútne. Myslím si, že premiér Heger koná správne, je to čestný človek. Mnohí, viete, na ňo húlakajú, aj z toho som bol dosť nervózny v posledné období, lebo aj celá moja bublina, aj mnohí normálni mysliaci ľudia vykresľujú Hegera ako nejakú bábku alebo nejakého tlka, alebo nieko, ako, to je taká strašná hlúposť. Ja ho poznám ho dlhší čas, nie ako premiéra. On je čestný, rovný, slušný človek, ktorý má vnútorný kompas hodnotový nastavený absolútne správne, vie, kam Slovensko patrí, vie, aký azimut našej zahraničnej politike, hodnotovej politiky tu je. Videl som ho predsedať vláde, predsedal jej dynamicky, prirodzene, asertívne, úplne normálne. Bolo to veľmi príjemné. Zažil som iných predsedov vlád, v tomto Eduard Heger v ničom nezastáva. Viete, a uražalo ma aj to, že ako keď sme pozerali hráčov, ktorí hrajú karty ako nezávislí pozorovatelia a všetci budeme na nich pokrikovať a mudrovať, už tam daj toho kráľa, zahraj to eso.
a pritom on na ruke drží sedmičku, osmičku, dolníka a možno jednu desinu. A mi to pripadalo. Ja si myslím, že v tej situácii, v ktorej sme konkrétnej situácii čelili, urobil, čo sa dalo, je to slušný, solidný človek. A poďme ešte k jednému výroku, ktorý padol. Teda keď hovoríme, nerozprávame sa o ľuďoch, rozprávame sa o skutkoch. Je správne, alebo ako ste vy vnímali, keď niekto v dnešnej dobe prirovnáva sa k prenasledovaným Židovom alebo k Židovi 21. storočia? Ale to sú... Nemyslím si, že by bolo treba takýmto vyjadreniam venovať viac pozornosti, ako je nutné, ako je potrebné skutočne. Samozrejme, ako... Čo vám na to poviem? Ale tak naozaj to považujem za zbytočné komentovať, takéto vyjadrenia. Niekto cíti potrebu, možno to tak nemyslí. Ako, ja by som povedal už, prestaňme blbnúť v tom, že každú linku, každú vetu, alebo paranoicky budeme sledovať, kto čo individuálne povedal, a budeme si to pohadzovať. Tak nebolo to bezvýznamné vyjadrenie, ale bolo to vo významný deň. Sústreďme sa na to, čo robíme, kam smerujeme, o čom je to, aké máme praktické riešenia pre praktické problémy a tak ďalej. Akože, aby som, zbytočne sa často vyčerpávame tým, že niekto niekde niečo povie a potom a donekonečna sa k tomu vracame, otáčame to, fackuje sa a ohadzujeme sa tým, ako nechcem povedať čím. Dobre, poďme ešte k včerajšku. V ráno na porade sme sa rozprávali, že si nepamätáme žiadnu situáciu, keď sa striedali ministri na rezorte, na tomto rezorte, že by si nevymenili úrad. Vlastne ušlo nám to, lebo väčšinou sa to tak robí, že kamery sa zavolajú, vymenili ste si. Áno, jasné, stihli sme to. Premiér ma tu uviedol, pán minister mal ešte nejaký program, takže chvíľku meškal. Ja vo veľmi priateľskej atmosfére sme si prešli agendu, mal pripravené veľmi zodpovedne niekoľko strán, veci popísaných, ktoré tu prichádzajú, ale viete, pre mňa je to, ja som ho vydal pravidelne, tú agendu poznám, ktorá bola, čiže väčšina tých vecí bola pre mňa rutinná záležitosť, kolektív poznám, ktorý som po ňom zdedil, sú to veľmi profesionálni obrad. Čiže adaptácia nepotrvá dlho, proste nastúpili ste a už to všetko ide. Hej. Viete, prehodili ste kapra z jedného rybníka do druhého, tak by som povedal. A bolo to veľmi priateľské, veľmi milé. A samozrejme, že spolieham aj na jeho ďalšiu radu, spolieham na spoluprácu s ním. Je to človek, ktorému ja sám hovorím, aby neodchádzal z verejného života, aby zostal aktívny. Ja mám o ňom vysokú mienku, myslím si, že je... Vy sa poznáte vlastne ako dlho? Ja som videla teraz nejakú fotku spred 30 rokov, kde stojíte vlastne, vyzeráte ako študenti. Sme študenti, dvaja študenti na ústave medzinárodnej vzťahov právnickej fakulte, tam sme sa stretli. Prvýkrát. Hoci, Ivan je, bol vtedy v Nitre býval a čiže mali sme ešte nejakú minulosť aj spred toho štúdia. V princípe sme sa stretli na tom štúdiu v 91. na právnickej fakulte. Boli sme spolužiaci, nastúpili sme spolu, teraz je to 30 rokov presne, keď sme nastúpili na toto ministerstvo. A boli sme súputníci, veľa sme toho robili spolu. A vtedy nás riaditeľ inštitútu zobral na recepciu k rakúskému veľvyslancu. Ja som to už aj zabudol, ale to bola taká milá situácia, lebo profesor Rybárik bol taký, stará škola a hovorí, viete, ja vás chcem zobrať do takých reálnych situácií, aby ste sa tu nielen učili o tom, čo je to diplomácia, ale aby ste aj to videli, ako to na takej recepcii u veľvyslanca vyzerá. A my vtedy, ja na recepcii veľvyslanca, to bude bomba. A vybral mňa s Ivanom, hovorí, že viete, vy ste moji takí obľúbení, vy ste takí moji najlepší študenti, tak nás dvoch tam zobral. Dobrý odhad mal asi. No a mali sme ešte ďalšiu milú udalosť, pretože takisto nás vybral na letnú školu diplomácia medzinárodných vzťahov do Rakúska, do Bregenca, to bolo následne na to nejaké v lete. Tak spolu s Ivanom na jeho starej bordovej lade, ktorú mal požičanú od oca, sme šoférovali do Bregencu. Nemali sme dosť peňazí na to, aby sme si zaplatili diaľnice a tunely, tak sme chodili po bočných cestách. Ivanovo auto do kopca neťahalo, tak sme každý kopec s modlením čakali, že či ho do kopca vyjdeme, alebo ho budeme tlačiť a na dvojke 40-tkov sme blokovali cesty. Máme preskakali spolu, ste si aj spolu, také ťažké, máme spolu náročnejšie veľmi, situácie. Veľmi veľa zážitkov, by som povedal. A teraz otázka, že čo nás čaká? Vaša prvá cesta, ak sa nemýlim, ak som to správne zachytila, povedie už budúci týždeň na valné zhromaždenie OSN. A čo sú tie také prvé veci, ktoré budete riešiť za horúce, lebo proste to nepočká? No, už riešime aj predtým. Mám telefonické prvé stretnutie s ukrajinským ministrom zahraničných vecí. Zatiaľ snažíme sa
naprogramovať ho na piatok po obede, takže prvé také pracovné rokovanie, stretnutie cez telefón budem mať s ukrajinským kolegom. A v nedeľu odlietam do New Yorku. Pani prezidentka ide špeciálom na poslednú rozlúčku na pohreb kráľovnej. Na jej počas som si dneska dal jej, s jej portrétom gombíky. A ja idem zvlášť, lebo už v pondelok máme zasadnutie ministrov zahraničných vecí Európskej únie. Je tam viacero vecí dôležitých a ja mám pripravených pár vecí, ktoré tam chcem povedať. Ale pre mňa je to v prvom rade obrovská príležitosť na krátkom časovom úseku na jednom mieste stretnúť množstvo svojich kolegov, predstaviť sa. Mnohých z nich osobne poznám z minulosti, čiže u mnohých to bude len také osvieženie si tých vzťahov. Predstaviť sa, otvoriť tú agendu. Ja zvolávam stretnutie ministrov zahraničných vecí V4, budem mať stretnutie ministrov vo formáte B9, to je taký naťacký formát. A požiadali sme o viacere, aj nás požiadali o viacere bilaterálne stretnutia. Čiže popri programe pani prezidentky tradične je tam veľmi bohatý multilaterálny a bilaterálny program ministra. A čo sa dá stihnúť vo vašej funkcii za ten rok a pol, teda ak nebudú predčasné voľby? Neviem, čo sa dá stihnúť. No ja sa budem snažiť, aby sme čo najlepšie naplňali program vyhlásenie vlády, udržali Slovensko ako dôveryhodného partnera, maximalizovali bezpečnosť našu, aby sme prispeli k, na to mi veľmi záleží, k európskym riešeniam dopadov a krízy, ktorú spôsobila vojna na Ukrajine. Takže toto sú také pilierové dôležité veci, no a ku tomu samozrejme vzťahy so susedmi, s veľkými hráčmi, s partnermi, s Nemeckom, so Spojenými štátmi. Mám v New Yorku stretnutie v menšej skupine na transatlantickej večeri s Tony Blinkenom, ministrom zahraničných vecí, ktorého poznám z minulosti, pretože ešte z toho naťackého procesu bol jeden z kľúčových poradcov v rámci kongresu, čo poznám viac ako 20 rokov, takže teším sa na to. A budú predčasné voľby, či nebudú? Vydržíte to rok a pol ministrovať? Viete čo, toto ja absolútne si netrúfnem predpovedať. Poviem vám pravdu, že ani ma to nezaujíma, už sa ma na to pýtali ľudia, hovorím, viete, ja som to prirovnal k jazde na motorke, keď som aj popisoval v takom statuse pred pár rokmi, že čo to je. Čiže nemáte istotu? Keď chcete urobiť peknú zákrutu a nevyletieť z tej zákruty do jarku, tak sa nesmiete pozerať na pol metra pred seba, pred koleso, ale musíte sa pozerať tam, kam chcete ísť. Že keď točím doľava, tak sa musím cez plece pozrieť tak ďaleko, ako len dokážem vidieť. To je diplomatická odpoveď. A vtedy proste tam dojdete. A keď sa pozeráte tam, kam nechcete dojsť, no tak tam dojdete, tak vás to tam vykopne. To je veľmi diplomatická odpoveď. Pre mňa to nie je podstatné. Keď to vydrží 3 mesiace, urobím čo najlepšie viem a budem mať sám pred sebou čisté svedomie. Keď to vydrží pol roka, čo považujem za kľúčový pol rok, tak to bude super. Keď to vydrží rok, veľmi dobre. Keď to vydrží rok a pol, ideálne, ale... Rozumiem. Poďme ešte k Ukrajine. Aký vývoj vy čakáte? Lebo vieme, že teraz možno tie posledné udalosti sú také, nás naplňajú možno optimizmom. A tiež, či je Putin človek, ktorý zvláda prehru, alebo či sa potom dá, keď sa mu prestane dariť, očakávať nejaká silnejšia odveta? Ako to vy vidíte? Znova, toto je vec, na ktorú nedokáže dať odpoveď dnes nikto. Ten režim kremelský je, myslím, do značnej miery nevyspytateľný. Je to vidno aj na tom, ako vedie tento konflikt. Vedie ho absolútne krutým, nezmyselným spôsobom. Zomierajú civilisti, zomierajú deti. A ničia sa majetky, ničí sa infraštruktúra, zostáva spálená zem. Je to strašné, spochybňuje sa vôbec právo na existenciu nášho suseda, čo je absurdné, pretože sa spochybňuje takto systém usporiadania Európy po druhej svetovej vojne. A keď sa to spochybňuje, tak sa spochybňuje vlastne naša vlastná suverenita a integrita, priamo alebo nepriamo. Takže ten konflikt je veľmi, veľmi nebezpečný a jeho vývoj je nepredvídateľný. Samozrejme, teším sa. Aj absolútne, samozrejme. Keď niekto povie, že toto sa nás netýka, že čo riešime Ukrajinu, čo sa zoberieme Ukrajinou, no tak ako nehnevajte sa. Horí susedov dom. A keď nebudeme riešiť horiaci susedov dom, za chvíľku horí náš dom, jednoducho. A za chvíľku stojíme s dvoma igelitkami v ruke a budeme riešiť, že tam sú celé naše životné úspory. A ja s dvoma deťmi, s jedným plišovým ohoreným medvedíkom a dvoma igelitkami niekam idem. Jednoducho,
taká je tá realita. A hrozí nám to? Alebo vy ste to včera tak povedali, že vlastne máme šťastie, že sme v NATO a nie sme na jedálnom lístku? To platí? No samozrejme, preto sme mali aj také snahy sa do NATO dostať, aj do Európskej únie, to jedno s druhým, pretože to sú strategické projekty. Čiže môžeme sa cítiť v bezpečí? No, takto povedzme. Žiadne iné lepšie usporiadanie nemáme. Nikdy v živote nič nie je perfektné, absolútne a ideálne. Môj otec na to vždycky hovoril, keď sa mi zdalo niečo perfektné a ideálne, tak mi na to hovoril, a čože je to proti sláve Božej. Čím teda hovorí aj to prvé prikázanie, nebož mať iného Boha, to znamená, že všetko ostatné okrem Boha je relatívne a keďže v tejto situácii sme také, no je toto najlepšie možné riešenie, aké vieme reálne garantovať. Iné lepšie nemáme. Zatiaľ. Poďme ešte ďalej. Vy ste už spomínali, ako to bolo v pozadí tých udalostí, ktoré my poznáme len oficiálne. Poznáme nejakú správu, ako to bolo so vstupom do NATO. To ste spomínali, ako to vyzeralo v ten deň. Ale možno, že aj niečo zo zákulisia toho. Vy ste boli jeden z tých ľudí, ktorí sa zaslúžili o to, že nám bola zrušená vízová povinnosť od Spojených štátov. Čo bolo to kľúčové, čo ste museli tým ľuďom hovoriť? Asi aj v kulároch, lebo podľa mňa tie rozhodujúce veci sa odohrávajú vždy niekde v kulároch. Áno, jasne. Tak tam to bola vec kongresu, že je to legislatíva, ktorú schvaľoval kongres. Pracovať s kongresom, to je šialená vec, pretože kongresmanov, viete, veľmi nezaujímajú takéto veci. Ich zaujíma to, čo sa deje v ich konštitučnom priestore, ktorý volí. A v tom konštitučnom priestore kongresmana nejaká vízová povinnosť ani neregistruje, že také niečo existuje. Aby by sa tým vôbec mali zaoberať. Čo v prvom rade vytvoriť tlak na to, aby sa kongres vôbec začal takýmto témam venovať, to bolo šialené. S kongresom sa pracuje strašne ťažko. Teda ako sa to dá? Viete, prídete na stretnutie s kongresmanom, na ktoré ste 100% pripravení a vy zistíte, že ten človek ale absolútne netuší, o čom hovoríte, ani poriadne odkiaľ ste, lebo je to jeho mimo radar. A vy v tom musíte vyžmýkať zo seba všetku diplomatickú zručnosť, trpezlivosť, aby ste ho zaujali, aby ste mu to vysvetlili. My na tento účel sme vytvorili takú koalíciu, nazývali sme to v angličtine Visa Waiver Coalition, alebo koalícia za zrušenie víz. A najaktívnejšími členmi bolo Slovensko, Maďarsko a Česko. My sme boli takým driverom, postupne sa k nám pridali pobaltské štáty. Paradoxne Poliaci sa od toho dištancovali, lebo povedali, že viete, že my si to vybavíme sami, lebo my sme tu máme takéto lobby a všetko, my sme veľký štát a my vám vydlaždíme cestu. To, že sa dištancovali od našej koalície, vedlo k tomu, že naša koalícia to presadila, Poliaci zostali s vízovou povinnosťou. A čo ich presvedčilo, že vlastne taký silný tlak, alebo opakovane ste vyvíjali tlak? Vyvíjali sme, bombardovali sme ich, robili sme množstva aktivít. Ja som mal veľmi silnú a veľmi dobrú spoluprácu s tedajším ministrom pre vnútornú bezpečnosť Michaelom Čirtofom, s ktorým si vytvorili taký osobný vzťah, ktorý trvá dodnes. Tu musím pochváliť tedajšieho ministra Roberta Kaliňáka, ktorý tomto bol absolútne 100% konal vo všetkom, čo bolo treba konať, lebo tam boli nejaké technické záležitosti, ktoré sme museli dokladovať, robiť isté opatrenia technického charakteru, aby potom ministerstvo vnútornej bezpečnosti mohlo dať odporúčanie kongresu pre záverečné rozhodnutie. V tomto sa mne s ministrom Kaliňákom robilo vynikajúco naozaj. Ale získali sme si spojencov na strane administratívy. Dodali sme to, čo dodať bolo treba z našej strany. No a v tom kongrese potom už nastúpil ťažký politický lobbying, kde sme samozrejme využívali aj našich ústavných činiteľov a tak ďalej stretnutia. Využívali sme krajanské koalície, teda Slovensku a inú komunitu iných krajín. A ja som mal také heslo na to, že viete, first class partner nemôže mať second class treatment. Čiže ak hovoríme, že sme v NATO, ak hovoríme, že sme spojenci, ak hovoríme, že sme si blízki, tak potom nemôžeme sami so sebou zaobchádzať ako s druhoradými občanmi. A tento slogan sa celkom ujal. A keď som odchádzal v júli 2008, rozhodnutie bolo síce oznámené v septembri, ale interné rozhodnutie bolo o tom, že vízová povinnosť sa ruší, tak som si ešte nechal urobiť jedno z posledných tradičných víz do pasu. Na pamiatku, aby som mal, že som mal jedno z posledných vydaných víz. A ešte posledná tá vaša spomienka, také, aby teda aj diváci alebo poslucháči vedeli. George Bush, teda, keď tu bol, tak ja som si potom až prečítala, ja som to vlastne nevedela, že to bola vaša zásluha, že vy ste ako keby načrtli takú radu jeho poradcovi, že
on by sa mohol prísť pozrieť do nejakej novej členskej krajiny NATO. Ako to bolo potom ten s tým rozhovor, telefonátom? Ten rozhovor sa udial v jedálni Bieleho domu. Tam má také krídlo bočné, kde sídli Rada národnej bezpečnosti, uh-huh. National Security Council. Poradca prezidenta Busha, vrchný riaditeľ pre Európu, vysoko postavený človek, pozval veľvyslancu V4 na obed, deň volieb. Uh-huh. A sedeli sme tam štyria veľvyslanci, on. A on tak nakoniec toho obeda hovorí, že viete čo, že ja sa znova čo spýtam, že keby som ja bol dnes zvolený prezident Bush a vy ste boli ja, že ste jeho poradca, čo by ste mu poradili? Každý niečo povedal, som prišiel na rad, ja som bol posledný, som bol najjuniornejší z nich, tak som mal čas si to premysleť. A ja môžem, vieš čo, Dan, ja by som to urobil takto. Všetci frfleme, že Bush málo využíva na to. Tá operácia v Iraku bola katastrofa, proste netrpezlivosť, arogancia voči partnerom. Bush v žiadnom verejnom vystúpení na to nespomenul. Vieš čo, nech ide na prvú cestu, prvú štátnu cestu, nech ide do Bruselu. Nech navštíví NATO, nech si sadne za stôl a nech povie ostatným prezidentom. Nám na to záleží, na to je kľúč európskej bezpečnosti. Článok 5 je pre nás záväzok. Vodka. A moje odporčenie, že choďte do komisie, lebo žiaden americký prezident sa nikdy s komisiou nestretol. Nikdy. Jednoducho vy ignorujete túto našu ambíciu, vy si vyberáte to hrozienka, vaši partneri sú Nemci, Francúzi, Briti, ja neviem čo. A čo my? Ale ignorujete malých a ignorujete aj tú inštitúciu ako komisiu. Mm-hmm. Pre nás je to istý typ vlády, mm-hmm. to je vážna inštitúcia. Vy ste jej nikdy tú vážnosť nepriznali mm-hmm. a potom sa čudujete, že sme trochu ako pes a mačka. Choďte tam, nikdy to prezident neurobil. A potom, a odtiaľ by som išiel do nejakej veľkej krajiny, aby ste ukázali, že tí spojenci veľkí sú dôležití. A do Nemecka je najlepšie, lebo to Nemecko je úspešný spojenecký mm-hmm. projekt, ktoré prehralo vojnu, ale vlastne uh-huh. pod dážnikom Európskej únie a NATO uh-huh. vzniklo nové Nemecko, ktoré dnes je absolútny líder, ekonomický, uh-huh. politický, je to demokratická krajina, hovorím, a je to aj vaša zásluha. Jednoducho, tak by som tam išiel a na to som si potom prihral tú polieku, aby to celé nezaniklo, tak bolo dobré, aby ste ukázali aj malým, aj novým spojencom, že nie sme second class, že aj na malom záleží, a jednoducho, že si to vážite, čo my do tohoto partnerstva dávame. Tak vy ste a tam skončili. A teraz takto zamkal, odišli sme. A asi, ja neviem, koľko to bolo, mesiac na to, alebo koľko mi v sobotu ráno, a za to rečím, že som bol v posteli, mi zvonil na rezidencii telefón, mal som aj spálny uh-huh. linku, tak hovorím, čo sú, to bola v sobotu ráno, som to dvihol a tam, že tu je White House switchboard. A hovorím si, pána Bože, to bude nejaký prúser, keď boli, viete, veľvyslancovi, keď niekto cez víkend služobne volá, pravdepodobne je to prúser, riešite, volá koho zabili, zastrelili, ukradli, ja neviem čo, tak hovorím si, aj prúser nejaký toto. A Dan sa na opačnej strane hovorí, že vieš čo, že idem od prezidenta, že podpísal mi executive arrangement, to je taký záznam ako prémium pre prezidenta, a že chcem ťa informovať o tom, hovorí, podpísal mi teraz scenár prvej jeho cesty, ideme do Bruselu, vystúpime v Rade NATO, uistíme o záväzkoch, navštívime komisiu, ideme do Berlína, vystúpi prezident na námestí, proste ocení mm-hmm. Nemecko ako vážneho spojenca. No a z Berlína letíme do Bratislavy. My sme to nazvali, že 3B, mm-hmm. Brusel, Berlín, Bratislava. A hovoria, chceme, aby prezident mohol vystúpiť na námestí pred občanmi a tak ďalej. A chvíľku bol ticho a potom mi hovorí, že čo, spokojný si? A ja som bol chvíľku ticho, som neviel, čo mu na to povedať. A potom mi hovorí, že no ešte ti poviem, mám pre teba jeden bónus malý. A hovorím, aký? A povedali sme Rusom, že urobíme bilaterálne rokovanie Putin-Bush v Bratislave. Oni navrhovali iné riešenie, ale my sme trvali na tom, že to bude na pôde nášho nového malého spojenca. A Rusi to akceptovali. Takže bolo to skvelé. Keď som čakal prezidenta Busha na letisku, to bolo také milé, lebo snežilo vo februári, ako podával ruku v tom špalíri, ja som bol posledný. To ma hrozne potešilo, že podal mi ruku a hovorí, že haj, Rasťo. Čiže vedelo, že to bol váš nápad. Ne? Ale nie, on si dal tú námahu, ako americký prezident, kto nemohol vedieť, aby si pred vystúpením z lietadla proste prečítal podklady, mm-hmm. ktoré mu niekto napísal. Aby o každom človeku, ktorému podáva ruku, niečo vedel osobné.
A preto vždycky sa rozčulujem, keď... Lebo ma hnevá, keď ľudia povedajú, že čo my sme, my nič neznamenáme, my sme malí, my len tak, ja neviem čo. Nie. Aj malí, keď majú názor a keď vedia, tak jednoducho vedia meniť veci a tí veľkí si ich dokážu vážiť. My nie sme druhá trieda, jednoducho nie sme. A 30 rokov mojej praxe, Ivanovej Korčokovej praxe, mnohých diplomatov môže len potvrdiť, že my sme prvá trieda, ak ňou chceme byť, ak sa tak správame. Čiže si môžete napísať do životopisu ešte, že ste radil prezidentovi Bushovi svoj spôsob. Nie, životopis, ja nepotrebujem ani životopis, ani žiadne pamäti, ja to nerobím. Mám tu ešte pár otázok, úplne, že preskakujem všetky, ale ešte dôležitá vec, taká pre mňa. Je dôležité vedieť cudzí jazyk, keď ste v tejto funkcii? Viem, že napríklad pán minister Kukan, bývalý minister, vedel dokonca svahilčinu, mám taký pocit, že je to dôležité, lebo stretávame sa s tým, že aj naši lídri nevedia úplne perfektne ten jazyk. V dnešnom 21. storočí nevedieť aspoň dobre po anglicky mi prípada, že to je základná gramotnosť, ako keď viete písať a čítať. Jednoducho ja naozaj to považujem za základnú gramotnosť. Bez toho sa človek nezaujíma. U ministra zahraničných vecí, to si neviem si to predstaviť. U ministra zahraničných vecí myslím aj u iných členov vlády. Ale aj, viete, nie je, že u členov vlády. Ja dneska takú ambíciu, že vedieť po anglicky, hovoriť aspoň normálne, niekto nemusí byť Shakespeare, ale to, akože, to je, považuje to za súčasnú normálnu gramotnosť, bežnú gramotnosť. Poďme ešte k vám, úplne na záver, že vy žijete, vy ste to aj spomínali, takže sa zdôverujete možno o mnohých veciach na sociálnych sieťach. Vďaka tomu napríklad, ja viem, som si prečítala, alebo teda sledujem, že rád varíte, rád fotíte, no. Beháte, cestujete motorkou. A vieme o tom, že teda rád nosíte. Aj včera ste mi hovorili, že ste mali, vlastne keď vás menovala pani prezidentka, otcové hodinky, že tie sú vám najvzácnejšie. To znamená, že nejde o značku, ale ide o ten vzťah. Máte psa Najducha, ktorého ste našli, ste si nechali. Vyjadrilo ste aj obdiv k synovi, ktorý vlastne prišiel o zrak, ako to celé zvládol. Vy budete stále takto písať a zdôverovať sa aj napriek tomu, že už budete v takej pozícii? Budem určite, tak uvidíme, do akej miery na to budem mať čas, ale myslím si, že som stále ten rovnaký istý človek, aký som bol, ktorý prežíva svoje zostupy, aj svoje pády a nehanbí sa za to. Ja si myslím, že chlap sa za svoje jazvy hanbiť nemá. A niekedy to pomáha. Niekto radšej mlčí o svojich veciach a niekomu možno pomáha, keď má istú otvorenosť a keď nechá načrieť do toho svojho vnútra. Takže v tomto, no a s tými hodinkami to bol taký príbeh, viete, lebo my sa často pechoríme za kariérou, za majetkom, pripisujeme dôležitosť, ja neviem čomu všetkému. A ja som si uvedomil, keď môj otec zomrel a viete, ten svet sa vošiel do jednej igelitky, keď som do nemocnice prišiel zobrať tie osobné veci, že toto je to, čo po nás zostane. A to fyzické je tak nepodstatné, ale že dôležité je to, ako zostaneme v srdciach tých iných ľudí. A to je to podstatné. A tie hodinky mi to pripomínajú. Ešte sa chcem spýtať, ostanete potom v politike? Rozmýšľate nad tým? Nerozmýšľam nad tým. Určite nad tým nerozmýšľam. Nemám ani takú túžbu, ani takú potrebu, ale naučil som sa jednému, že viete, kráčate životom a uvidíte, ako sa ktoré dvere otvárajú a kam vás ten život tlačí. Ako som to v tom včerajšom statuse napísal, to omisione, to nekonať, to v tom akte kajúcnosti, že a zanedbávaním dobrého, nie len hriechy, myšlienkami, slovami, skutkami, ale aj netreba zanedbať dobré. A to zanedbávanie dobrého je to, že niekedy treba konať aj v rozpore so svojím komfortom, aj so svojou bezpečnosťou, ak je to správne a účelné, je to kresťanské a je to morálne správne. Tak ja neviem, ako, nemám takú túžbu, tak ako som povedal, ja mám takú túžbu už mať svätý pokoj v stabilnej, slušnej, prosperujúcej spoločnosti, venovať sa aj svojmu normálnemu životu, aj svojim vnukom, svojim deťom, a svoje partnerke, o svojej motorke a svojmu psovi. Ako mne by to úplne vystačilo. Ja už mám dosť hrubý životopis na to, aby som sa cítil saturovaný. A posledná otázka úplne na záver. Dal vám pán minister Korčok, vás, ak minister teda už, a váš priateľ nejakú politickú radu? Nie. Keď som teda možno povedal, že sa tak zasmial a hovorí, však uvidíš. Dobre, viete čo, môžeme urobiť taký deal, že teraz ste taký optimista, aspoň to tak vnímam. Môžeme sa stretnúť pred voľbami znova a si to nejako prekapitulovať, že ako sa to zmenilo? Budem sa tešiť. Veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor aj za to, že ste teda nám vysvetlili to zákulisie, ako to funguje aj v tej diplomácii. Veľmi pekne ďakujeme. Ja ďakujem za pozvanie a za oslovenie. Ďakujeme aj divákom a poslucháčom, že nás sledovali. Zatiaľ pekný deň prajeme a stále platí, že ostaňte zdraví.